V srdci pulzujúceho mesta, kde sa glamúr mieša s intrigami, sa Mia, mladá a ambiciózna modelka, snažila presadiť v prostredí, ktoré je známe svojou krutosťou. Jej sny o úspechu ju priviedli do prestížnej modelingovej agentúry Vogue Vision, kde sa stala súčasťou elitnej skupiny modeliek. Zdobila titulky časopisov a prehliadkových dosiek, ale pod lesklým povrchom sa skrývali temné tajomstvá. Na jej prvom predstavení sa stretla s Evou, legendárnou modelkou. Tá sa stala aj jej mentorom. Eva bola preslavená nielen svojou krásou, ale aj odvahou postaviť sa proti temným stránkam odvetia. Nikdy nezabudni, že úspech má svoju cenu. Varovala ju Eva s vážnym pohľadom. Za každým svetlom reflektorov sa skrýva niečo temné. Mia, plná nadšenia a odhodlania, sa rozhodla ignorovať varovania a snažila sa splniť svoje sny. Rýchlo si získala popularitu, ale s ňou prichádzali aj podozrivé situácie a znepokojivé chýry. V zákulisí sa šírili reči o modelkách, ktoré sa stratili, a o tmavých praktikách, ktoré sa v priemysle odohrávali. Keď sa Mia zúčastnila jedného z večierkov pre modelky, začala si všímať podivné správanie niektorých jej kolegyň. Bolo jasné, že niektoré modelky sa nezdržiavajú len pri alkohole a zábave, ale aj pri nelegálnych substanciách. Srdce jej kleslo, keď si uvedomila, že za úspechom niektorých z nich stoja temné dohody a obchodovanie. Mia sa rozhodla vyhľadať Evu, aby sa s ňou porozprávala o svojich obavách. Eva sa zdala byť vystrašená, keď Mia spomenula podozrivé aktivity. Niektoré veci by si nemala vedieť, Mia. Ak sa dostaneš do ich praktík, môže to byť smrteľné. Ale Mia je rozhodnutá zistiť pravdu. Spojí sa s inými modelkami, ktoré majú podobné obavy. Postupne odhalia, že niektoré modelky sú zapojené do nelegálneho obchodu s drogami a sexuálneho vykorisťovania. Všetko je riadené tajomnou postavou známeho len ako Maestro. Jedného večera sa na jednom z večierkov stratia dve modelky. Mia a jej priatelia sú v panike. Rozhodnú sa zavolať políciu. Avšak polícia sa zdá byť bezradná. Kto by mohol stáť za týmto nebezpečným syndikátom? Mia sa rozhodne, že sa musí sama postarať o túto situáciu. Počas jedného z hľadania narazí na tajnú schôdzku, kde sa stretávajú zástupcovia modelingovej agentúry a podozrivé postavy z podsvetia. Skrývajúc sa v temných kútoch počuje, ako hovoria o plánoch na prepravu modeliek do zahraničia. Uvedomuje si, že sa nachádza v srdci niečoho veľmi nebezpečného. Mia sa rozhodne kontaktovať novinárku Claire, ktorá sa zaoberá prípadmi zmiznutí. Claire súhlasí, že im pomôže a spoločne začnú pátrať po zmiznutých modelkách. Claire má zdroje, ktoré im umožňujú získať informácie o Maestrovi, tajomnej postave, ktorá riadi tento temný svet. Ich pátranie sa však stáva čoraz nebezpečnejším. Na jednej z ich schôdzok sa ich pokúsia napadnúť muži, ktorí sa zdajú byť zapojení do syndikátu. Mia a Claire utekajú a snažia sa skryť, ale za nimi sú podozrivé postavy. Cítia, že sú v ohrození a rozhodnú sa prehodnotiť svoju stratégiu. Mia a Claire sa rozhodnú, že musia konať rýchlo. Zistia, že Maestro je vlastne známy módny návrhár, ktorý sa ukrýva za maskou úspechu. Získali dôkazy o jeho nelegálnej činnosti, ale ich prácu ohrozuje narastajúce nebezpečenstvo. Mia sa rozhodne, že pôjde na najbližšiu módnu prehliadku, kde má predviesť novú kolekciu. Vie, že Maestro tam bude a vidí to ako príležitosť, aby získala viac informácií a možno aj dôkazy. Avšak polícia sa nedokáže rozhodnúť, či ich podpora bude dostatočná. Na prehliadke počas večerného predstavenia Mia vystupuje s hrdosťou, ale vnútri má strach. Sleduje, ako Maestro riadi celý proces a čaká na svoju šancu. Po predstavení sa snaží priblížiť k jeho asistentom, keď si všimne, že niečo nie je v poriadku. Situácia sa náhle zmení. Mia zistí, že niektoré modelky sú predávané priamo na mieste. Srdce jej bije rýchlo, keď sa rozhodne zakročiť.
Snaží sa kontaktovať Claire, ale nevie nájsť svoj telefón. Zúfalo sa snaží nájsť pomoc. V tej chvíli si ju všimne maestro a s podozrením sa na ňu pozerá. Mia vie, že musí uísť. Snaží sa dostať von z prehliadkového miesta, ale je obklopená jeho ľuďmi. Po krátkej chvíli sa jej podarí utiecť do zadnej ulice. Mia sa konečne dostane ku Claire a spolu sa snažia získať pomoc od polície. Nahlásia všetko, čo videli a predložia dôkazy, ktoré zhromaždili. Policajná jednotka sa rozhodne konať a začne vyšetrovanie. Ale maestro je prešíbaný. Zisťuje, že Mia a Claire sa mu dostali do rúk a posiela svojich ľudí, aby ich zastavili. Mia a Claire sú nútené skryť sa. Ich životy sú v ohrození a musia sa rozhodnúť, či risknú všetko pre odhalenie pravdy. Po niekoľkých dňoch sa konečne polícia rozhodne konať. Zorganizujú raziu na sídlo maestra. Mia a Claire sú súčasťou akcie. Srdce im bije rýchlo, keď sa blížia k miestu, kde sa konajú nelegálne obchody. Polícia vtrhne do budovy a zatkne niekoľko podozrivých. Mia je s Claire v strede akcie a sleduje, ako sa situácia vyvíja. Počas chaosu sa maestro pokúša uniknúť, ale Mia ho zachytí. Nie je to len o tebe. Mnoho dievčat sa stratilo kvôli tvojim činom, kričí. Po zatknutí maestra sa svet modeliek začína postupne meniť. Mia sa stáva symbolom odvahy a boja proti nespravodlivosti. Spolu s Claire sa rozhodnú vytvoriť organizáciu, ktorá by chránila modelky a pomáhala im v ťažkých časoch. Ich ciele sú jasné. Zabezpečiť, aby sa už nikdy nestalo, že by niektorá modelka zmizla bez stopy. Mia sa naučila, že aj v temnote existuje nádej. Jej cesta bola plná nebezpečenstva, ale nakoniec sa stala silnejšou a odhodlanejšou. S Claire po jej boku sa rozhodli organizovať semináre a stretnutia, kde by sa modelky mohli vzdelávať o svojich právach a o tom, ako sa chrániť pred nebezpečenstvami v priemysle. Roky po týchto udalostiach sa Mia dostáva do centra pozornosti znova. Tentoraz ako rečníčka na konferencii o bezpečnosti v modnom priemysle. Niekedy je potrebné, aby sme sa postavili a povedali dosť. Módny svet nemusí byť len o kráse, ale aj o zodpovednosti a spravodlivosti, hovorí pred plným publikom. Jej príbeh inšpiruje mnohých a Mia sa stáva hlasom generácie modeliek, ktoré sa neboja postaviť proti nespravodlivosti. Tento príbeh sa stal inšpiráciou pre mnohých. Mia a Claire sa stali hrdinkami, ktoré sa postavili proti zlu. V ich rukách ležal nový začiatok a ich hlas sa stal silným posolstvom pre všetkých, ktorí sa snažili nájsť pravdu a spravodlivosť v neľútostnom svete módy. Mia si uvedomila, že hoci sa pre ňu svet modelingu zdal na začiatku plný nádeje, skryté hrozby a temné praktiky ju naučili dôležité lekcie. Odvaha, priateľstvo a solidarita sú hodnoty, ktoré je potrebné chrániť a posilňovať. Svet módy sa zmenil. Nie len pre ňu, ale aj pre generácie, ktoré prídu po nej. A tak, aj keď sa temnota skrývala na okrajoch, svetlo, ktoré vytvorila, sa stalo silnejším.